Toto je kôpka otázok za 2 milióny euro asi. Čiže ak je manžel s manželkou, majú priemerný plat. Dneska je priemerný plat 1440 hrubom. To je tisícka v čistom, alebo 1100 v čistom. Takže dokopy majú 2200. S takýmto platom už dokážu zobrať 200 tisícovú hypotéku, 40 vložia vlastných zdrojov, zvyšok im požičia banka. Kúpia 2,5 bytu? Kúpia 2,5-2 byty. Či kúpia 2 byty? Áno po šiestich mesiacoch už príjem z nájmov. Mám vedia, teda znovu akceptovať. Kúpe. Aké nové, nové zdroje, tým pádom vedia kúpiť ďalší byt. Ano. Po ďalších šiestich mesiacoch znova príjem, im banka akceptuje príjem z, tých, z tohto ďalšieho bytu, vedia kúpiť ďalší byt a tak ďalej, He, tak to vedia stupňovať. A vedia sa relatívne rýchlo dostať k 5. bytom. Čiže ak máme nejaký kapitál, ide to rýchlo. Mám tu je, že otázky, že kapitál píšu ľudia, aj ktorí reálne, že majú kapitál hej, že tu je Lukáš, 300 tisíc voľných po rodičoch splatiť hypotéku a kúpiť dva byty cash, ďalšiu hypotéku mi nedali. nedajú tu je ďalší o, kde a aké byty mám kúpiť, mám tri, 70 tisíc, 310 si požičať mám z dedictva nejaké peniaze aj preto sa pýtam, do čoho investovať a aká by bola najlepšia možnosť a prenajímať možnosť asi investovanie do nehnuteľnosti a predaj. ju. Do čoho by som mal investovať? Žijem v rodine v, v Prahe a som zo Žiliny, mám 80 tisíc. Ahoj Milan, viem koľko viem kúpiť bytov za pomoci úverov vlastný kapitál 100 tisíc. Ahoj, mám 30 rokov a voľných 60 tisíc. Ako maximalizovať kapitál kapitálom ceca 80 tisíc? a nízkym príjemom, z ktorého vyjdú maximálne dve nehnuteľnosti. Ako začať s ma malým kapitálom 50 tisíc? Tuto mám úver na 80 tisíc, jeho hodnota je už 200. Čiže tu je relatívne ako keby, že kôlbka, toto je kôpka otázok za 2 milióny eur asi. Prečo je vada polovice. A minulo som dostal aj na, otázku na milión, na dva, čiže tieto otázky O, sú relevantné, čo sa mi na nich páči, že sú tu ľudia s ekvitou. Čo majú robiť? Pracovať, sú tu ľudia s kapitálom, hej? Pracovať, pracovať, hej. To sú tie pekné problémy už, nie? Mm, áno, áno, alebo verme ako príležitosti, hej. takže že, mm. že, kde vidím ten potenciál základný, že keď používame vlastné a cudzie zdroje, tak rastieme na vlastné zdroje rýchlejšie. Takže ak sú tam otázky, že či mám splatiť hypotéku, no je to jedna z alternatív, ale rastiem pomalšie, lebo vlastne vytvorím iba tú časť, a šetrím tú časť, čo stojí úrok. Ale keď tie peniaze použijem ako vlastnú ekvitu a k tomu si požičam ďalšie cudzie zdroje vo forme úveru, tak vlastné zdroje zhodnocujem ďaleko vyšším výnosovým. Dobre, ale skúsme to ten... tak, vieš, lebo my vieme, o čom hovoríme, ale sú, sú, ľudia, ktorí to pozerajú a pozerajú to preto, lebo sa chcú naučiť tento pojem. Hej. Čiže, Dobre, čiže mám 20... vlastné, vlastné zdroje 20 tisíc svojich peňazí. Hej ja skúsim inak. Tak vlasti. Že vlastné zdroje 100 000 eur. Môžem si za ne kúpiť jeden byt a mám to. Hotovo, žiadne dlhy, žiadne úroky, kľud. To je prvá alternatíva. Druhá... Čo zhodnocuješ rýchlosťou Ako? Že... Z zhodnocujem rýchlosťou, že zbieram povedzme 5% ročné nájomné a zbieram 6% ročný rast, takže zhodnocujem 11%, čo je celkom fajn. Oproti tomu alternatíva, že za daných 100 000 eur si kúpim 5 bytov tak, že 20 tisíc dávam vlastných, zvyšných 80 000 dáva banka, Výsledkom je, že zrazu som nádobudol majetok za pol milióna eur. Zbieram uh, nájomné, ktoré tvorí 5x5, 5, 25 tisíc eur, zbieram raz ceny, ktorý tvorí 6 a tak ďalej. Čiže keď si to 6x5 je 30 tisíc a že myšlienka je, že ak som tu vytvoril 11% na 100 tisíc eurách, tak to je 11 tisíc. Ak, tu, ak vytvorím oproti tomuto um, 55 tisíc, lebo mám pol milióna eur tak som vytvoril k vlastným 100 000 eurám 55 tisíc, oproti tomu sa budem musieť podeliť s bankou napríklad o 4 ale vytvorím reálne, povedzme, k vlastným, 50, k vlastným 100 000 eurám 35 tisíc a tu mám zhodnotenie 11 Dobre, tak mám to... 35. Čiže myšlienka, keď používam cudzie zdroje, rastiem rýchlejšie oproti tomu, ako, ako keď používam iba vlastné. Čo ty hovoríš, že, že keď dáš 100 000 eur, hej, tak zbieráš z týchto 100 000 eur zbytu keď, keď je to tvoj byt, tak zbieraš povedzme 5000 eur ročný nájom. Áno, a 6000. euro eur ročne, čo sa je priemerný rast. A o tých 6000 eur to není, že každý rok 6000 eur. Ten každý rok 6%. Prvý rok, rok 6%, počítame prvý rok. A áno, to... Ale sú roky, keď jednoducho 2-3 roky je to flat a potom to prúčie rastie ďalšie 3 roky. Hej. Áno, to je kompenzácia minulých a je, období. Krivka je krivá, keď ju aproximujeme, čiaro je rovná. Dobre, ale, že, ale čiže na dlhých číslach je to, že 6%, čiže zo 100 tisícového bytu 6 tisíc, 11 tisíc, deleno 100 tisíc, 11%. Čiže vlastne zarábaš 11%, hej? Keď vezmeme, že kúpil si si 5 bytov, každý, po 100 tisíc eur, na každom máš 20 tisíc eur vlastnú ekvitu, či tam si rozdielil, že 20, 20, 20, 20, 20, 20, nad tým až po 80 tisíc požičané z banky, uh -huh. hypotéku, tak reálne obládaš aktíva v hodnote pol milióna. Pol milióna Čiže raz ceny z toho je... Že raz ceny z toho je, že 500 tisíc. Krát 6%. Krát 0,06, čiže 6%. To je 30 tisíc. 30 tisíc, hej. 30 tisíc je raz nehnuteľnosť. Áno. A zároveň zbieraš 000. nájom. Áno. Ale to my učíme, že nájom by mal byť vo výške, že spláca hypotéku. Môžeme to zjednodušiť, že, že 5 tisíc ročne máme stále rovnaký tak to je z tohto pohľadu 25 tisíc eur, ale oproti tomu zaplatíme na úrokov napríklad 4,5%. Hey, počkaj, tak dáme, že 80 tisíc eur krát 5, to dlžíte banke 400 tisíc a z toho 0,45, čiže 4,5% úrok, platíš úrok 18 tisíc? Áno, ale oproti tomu zbieram nájomné 25. Ale oproti tomu zbieráš nájomné 25 tisíc? Čiže 7 tisíc ti ostáva, to splácaš ako istinu banke a o to už sú tvoje peniaze. Áno. Čiže, reálne si zarobil na raste hodnoty nehnuteľnosti 30 plus 7 tisíc si zaplatil istinu. Čiže 37 tisíc si zaplatil prvý rok. 30 a som získal prvý rok. Získal prvý rok. Po 100 tisíc eur. Zo 100 tisíc eur a zrazu to vyzerá zviel, takto. Veľa. Vreľa, ale každopádne, že... Teda... Ale je to, je, to, je to 37%, Áno. Čiže ten rozdiel je 11% a 37%. Čiže myšlienka je, že používať cudzie zdroje alebo nie, tak odpovede, že jednoznačne áno. Tak skúšal. Dobre, a teraz, že ja som to vysvetloval minule v jednom videu, že keď si, že ako si to vypočíta, že, že tí, čo to pozeráte v aute, tak vlastne ja sa snažím na kalkulačke vysvetliť, čo to znamená, keď máš 11% ročne, 20 alebo 30 rokov, a keď, keby si šel rýchlosťou neviem, 1, keby, keby si išiel rýchlosťou 20% ročne hej. Čiže raz sme si vysvetlili, keby si išiel z vlastných zdrojov. Čiže tam 1,11. Tuto je, že x na y tu. Čiže vlastne to je mocnina. A dám, že 30 rokov je 1,11 na 30. Tak vytvoríš 23 násobok majetu, Keby si išiel touto rýchlosťou. Ak by si išiel rýchlosťou 1,2, čiže 20% ročne by si navyšoval, opäť na 30, tak vytvoríš 237 násobok majetku za 30 rokov. A to je ten rozdiel, či používaš tú bankovú páku, alebo nepoužívaš. Či to bude 23 násobok, alebo 237 násobok. Tak? 10 razy toľko. Chápame sa. A, a preto, preto jednoducho mm. preto jednoducho je ten svet o, o používaní toho financovania. Aj? Pravda je taká, že vidíte, že keď je to 10%, a keď je to 20%, mohlo by sa javiť, že rozdiel je len 10%, ale na úrovni 30 rokov to môže byť 10 násobok, hej, čiže ako tie percentá počítať zložený úrok, stále v 8 div sveta, takže nepodceňujte silu zloženého úroku a používajte ho správne je veľmi dôležité, prospech. Presne, je veľmi dôležité, že či máš 6% zhodnotenie ročne, 11% ročne alebo 20% ročne, a lebo na tých dlhých číslach to robí by strašne veľa. A keď si vezmete akciový trh, vám vie dať aj ja 8% ročne, sú, ex, sú ľudia, ktorí vám povedia 8% ročne, máš to bez roboty ale kombinácia zbieraš 5% majú 5 alebo 6% rastie hodnota nehnuteľnosti sa na 11% ak k tomu pridáš bankovú páku tak reálne videli ste, že v prvom roku je mi 37% vďaka bankovej páke ale, ale reálne povedzme sa viete usáť niekde na 20% no a keď robíte 20% ročne tak to není, že robíš o 12% viac ako pri 8% výnose na akciovom trhu. Ty robíš normálne, že to je krát viac v prvom roku, ale z pohľadu rokov je to v násobkoch. Áno, no z pohľadu ako keby toho zloženého úroku je to v násobkoch. Áno. Vyskúšajte si to na kalkulačke, Jednako je to radikálny rozdiel. Je to tak. Je to tak. Dobre, jak sme sa dostali tejto téme, nevieš? Veľké veci. S, S malými číslami. Z malých čísel veľké veci. Čiže otázka, že tuto, ale Milan, koľko viem kúpiť bytov za pomoci úverov vlastný kapitál 100 000 eur? Tak jeden príklad dostal teraz pán. Na príklad 5 bytov. je Jozef. 5 bytov po 100 000 eur. Tam je dôležitá vec, že jeho musí vychádzať zároveň, keď sa tie úvery aj jeho no vlastný príjem. Hej, musí veď musí banke zdokladovať príjem a to naše poučenie stále, že čisté nájomné by malo byť vyššie ako splatka úveru. A môžiť ako investorkom. To je úplný základ. Vej. Čisté nájomné musí byť väčšie ako splátka úverov. Hej. A tým pádom toto nájomné. Čiže reálne keby som chcel mať 5 bytov po 100 tisíc, kde stovku použijem vlastnú 400 tisíc si požičam hypotéku, tak koľko musí mať príjem plus tento výnos z nájmov aby som sa tam vedel dostať postupne. No, dva kroky hej, že kedy v akej miere bude akceptovaný ten príjem. Ak by ten príjem nemal byť akceptovaný, splátka úverov pri týchto 5 bytoch by mohla byť zhruba 2000 eur, čiže reálne čistá mzda by mu musela byť až niekde okolo 4000 eur, ak by sme to chceli iniciovať nie na začiatku, ale ak by sme postupne uznávali tie príjmy, tak si myslím, že nám bude stačiť príjem z tohto prenajmu a niekde rádov okolo 2000 eur v čistom. Čiže vlastne dva priemerné platy. A čiže ak žije on plus o partnerka an, alebo tak manželka... To môže zobrať nie na začiatku, viac menej. Niekde. Rád... Tak môžu zobrať prvé dva byty na začiatku, po poru. Potom roku... doplňať a tak ďalej, stupňovať ten model. Čiže, čiže aby ja som zhrnul, lebo my už žijeme v tej téme veľa, ale teraz možno niekto počúva prvýkrát, tak aj sme to vysvetlili. Čiže ako je manžel s manželkou majú priemerný plat, dneska je priemerný plat 1440 v hrubom, to je tisícka v čistom alebo tisíc v čistom, takže dokopy majú 2200. S takýmto platom už dokážu zobrať 200 tisícovú hypotéku. 40 vložia vlastných zdrojov, zvyšok im požičia banka. Kúpia 2,5 bytu. Kúpia 2,5, 2 byty. Čiže kúpia 2 byty. Áno. Po 6 mesiacov už príjem z nájmov. Banka im vedia znovu akceptovať. A Aké nové, nové zdroje, tým pádom vedia kúpiť ďalší byt. Áno. Po ďalších 6 mesiacoch znova im banka akceptuje príjem z, tohto ďalšieho bytu, vedia kúpiť ďalší byt a tak ďalej, hej, tak to vedia stupňovať. A vedia sa relatívne rýchlo dostať k 5. bytom. Áno. To je... ak majú tú vlastnú časť, hej, čiže... OK. To je tvoja obaločka kapitál, čiže ak máme nejaký kapitál, ide to vry, rýchlo. Áno. Čo vlastne tento Jozef, v podstate, ak má 100 tisíc a 4 tisíc eur mesačne v čistom, tak si vie kúpiť hneď 5 jednoizbakov, hej. Alebo 2, 3 dvojizbaky, hej. No, vždy ide o to, že akú kúpnu cenu a v akom regióne žia funguje. OK. Mám z dedictva nejaké peniaze a preto sa pýtam, do čo by som im mohol investovať aká by bola najlepšia možnosť a prenajmať ju. Tak platia tie klasické tie poučky, región, výnosové percento, dobre to prefinancuj. Tá sa nepohneme. Kde a aký byt by Roman kúpil, ak mal 70 tisíc eur a z banky si viem požičať maximálne 310 tisíc? Tak to je 400 tisíc euro potenciál, tak by som kúpil kľudne aj v meste, v ktorom žijem, teda ja v Žiline že 4 jednoizbové byty na sídlisku starého pána a môže mu to fungovať. Stále tie isté poučky v mestách, ktoré neklesajú počet obyvateľov a na ano. druhej strane výnos. Dobre, chcem to. Povedali, 300 tisíc voľných porodičov splatiť hypo alebo kúpiť dva byty cash. Nespl ďalšiu hypo mi nedajú. Nesplatiť, kúpiť iné byty. Cash. No áno, keď mu ďalšiu hypo nedajú, tak sa mu rozhoduje ľahko keď no. ty, ty, ty bude mať, tak sa mu príjem vystupňuje, môže kúpiť ešte ďalšie potom. Jasné, že vlastne keď mu, keď kúpi tie dva byty, zvýši sa mu príjem, tým pádom mu ďalšiu vypodám. OK. No, dobre, ďalšia otázka. Čo ja sme si náložili, že akože tých otázok je ja viac, tak som myslel. A veď si to chcel. E, he, veď chcel, chcel, ale poďme na to. No, a to, to my... aj tí ľudia chcú, tak im to dajme. To, čo aj 300 otázok je 300 otázok. 300 podcastov nedáme, musíme to skrátiť. A to by každá by bola na jeden podcast. Dobre. O, Lukáš. Ja som Roman. Ty už si unavený, Milan? Sraničky, počkaj. A dlhším je obet. Lukáš, ja ťa ja rád pozvem. Dobre. O, mám otázku. Ak mám byt v prvý bit v cash, druhý na IPO a ďalšiu mi nedajú skrz príjem, môžem ručiť bytom, aby mi dali? Bytom ručiť môže, ale zdokladovať príjem musí. Hej, čiže... Čiže bez príjmu to nepôjde úloha je zdokladovať príjem. No asi takto vidíva ja. Uloh. Ak je príliš dlhý, vynechaj ho. To, to sa to... poďme do financovania ja radšej. To je na hodinku. Kúpa nehnuteľnosti v hotovosti alebo radšej na úver. Dnešný 40 Áno. Áno. Áno, znamená, že úver aj sme. Ale... sa o tom bavili. To bol nejaký majo? o oh, zaujímavom Koľko treba minimálne vlastného kapitálu na začatie investovania do nehnuteľností? Nula. Vysvetli. Vzdelávam sa, vzdelávam sa a potom začne makať. Ale nejaký potenciál treba mať, čiže radovo 20%. Ale začníme z nulou a pracujme. No že z nulou znamená čo? Že potrebuješ 20 tisíc? Ako ti asi nulou nedá, tak teraz... je... Tyská... Akože v, kontexte to bolo myslené, že proste jednoducho, že, že treba sa rozvíjať ale na druhej strane v nejakej chvíli trvalo 20%, alebo trvalo aj 100% financovanie, možno nám rožič, rodičia požičajú za zálog alebo niečo. Aj že niečo si odmakáš, našetríš si, hej, a že a keď budeš makať, jak, jak drak, hej, že dva, dva pracovné úvesky, tak jednoducho do roka si musíš, aj keď zarábaš bežný príjem, že nie si teraz programátor, tak si musíš vedieť našetriť do roka 10 tisíc, alebo budeš, akože budeš, makať fakt veľa. Makať a druhá vec, že žiť nekomfortný život, ale o tom to celé je, hej, hej. že je to tá výmena. Čiže to je jedna vec a potom niečo si požičať možno od rodičov alebo poprosiť rodičov, ak máme naše troje ti dajú ten úvodný vklad do nehnuteľnosti, ne a spotrebu. Stále sa bavíme o investovaní, takže žiadna spotreba. My sme tvrdí, aj na ostatných. Žiadna zbytočná spotreba. Každé byto, teda každé pivo, ktoré vypiješ v krčme, žiadne podecenie za darmo. Mohlo byť 5 cm štvorcových. To je vám takto prepočíta, ale je to dobrý koeficient, pôjdem keď stojí... Mm. Dobrá otázka, pozri sa. Mi. Keď stojí meter štvorcový 2900 eur v novú napríklad a pil stojí 2 eurá, tak 1450 pil a máš meter štvorcový. Výborné. Na vysoké škole sme všetko rátali na pivo, už si to nepamätám, ale bolo to tak. Fakt? Mm. No vidíš. Teraz ale rád ja tam chlade. Čiže každých 1450 pív v krčme ťa ja pripravil o 1 m2 bytu. Hm. Mm. Zobereš 4 rundy a nevieš ako a pol metra je fuč. <kým> ešte to môžeme dávať na krabičky cigaret, len potom je on ten vtip, že vieš, že keby si nefajčil celý život, tak máš Ferrari. Ja viem iný, že keby si nebol pil a fajčil, ešte si mohol piť a fajčiť. To <kým> je ale že... <kým> No poď s tým Ferrari, lebo to neviem, ten sobe poznám. No ale to je to jednoduché, nie? že príde ten kamoš za ním, že počúvaš, že ty fa... Že, že ty fajčíš koľko deň, ale že toľko a toľko. A on, že... že to, keby si nefajčil, tak už máš Ferrari. A on hovorí, že ty fajčíš? nie. A kde máš Ferrari? Ja viem, ten investičný. Fajči pre vás. To že či, týplé, aha. Že ako, že ako <laughs> stál. Starší muž opred tým rakodrava prišiel mladý a učil, fajčíte, fajčím koľko rokov, 30 rokov. A viete o tom, že keby ste tie peniaze investovali, ten rakodrava mohol byť váš. A starší muž odpovedá, ja viem, však ten rakodrava moje. je. <laughs> <laughs> Takže ak budete múdro investovať, môže ostať aj na to fajčenie, ktoré nepropagujeme. Áno, ale až na konci, teraz to treba odmakať. Mm. V horizonte najbližších rokov budem schopný ušetriť mesačne 5000 eur. Čiže Maruš má 5000 eur mesačne, a si vie odložiť, ako to investovať do nejednoduchosti. No ako nič. Hm. Povedie 2500 eurová splátka, oproti ktorej dostane pol milióna eur úveru, a oproti tomu potrebuje 100 tisíc vlastných a môže nakúpiť za 650 tisíc nehnuteľností. Čo za dva roky má nazbieraných 100 tisíc a následne si môže rovno za 500 tisíc nakúpiť nehnuteľnosti. Je? Áno. Mám úver na byt 80 tisíc a jeho hodnota je už 200 tisíc, na tomto toto vysvedli. Ako prakticky využiť túto situáciu na ďalší úver? Čiže mám úver na byt 80 tisíc, jeho hodnota je už 200 tisíc. Čiže viem získať ďalších 80 tisíc eur, viem ich získať lebo hodnota nehnuteľnosti, áno, je 200 tisíc, 80 to je 160, 80, dlžím 80 mi ostáva, čiže 80 tisíc viem získať buď samostatným úverom, alebo novým úverom získam 160 a pôvodných 80 platím, 80 tisíc mi ostáva, na zbytok si znovu požičiam a idem ďalej. Dobre, krásne stojí sotel. Ako začať s malým kapitálom 20 až 50 tisíc? No takto, keď mám malý kapitál 20 až 50, tak budem 20 alebo 50, veď normálni ľudia píšte, že koľko máte. Ale je v ňom veľký potenciál, lebo 20 až 50 tisíc vníma, že je malý kapitál, takže vždy je to iba uhol pohľadu. Má veľké, má veľké ambície, to sa nám páči a my mu to prajeme. To bolo Vlado, v zásade asi predpokladám, že 20 už má a, hovor, a, a hovorí si, že kde by sa pohyboval v zásade tej rady, čo sme tu dávali dneska ako maximalizovať s kapitálom ceca 80 tisíc a nízkym príjmom, z ktorého len dve nehnuteľnosti. Poď. 80 tisíc má nízky príjem k tomu, hej. Mm -hmm. Tak, tak môže mať nízky príjem, keď už má 80 tisíc? Tak mohli ich zdieť a ja, Zuzanka. Zuzanka. ich mohla vyhrať. Alebo dostať, no každopádne, tak zistím, aký maximálny uverujem získať. Povedzme, že vie získať 80 tisíc. Ešte otázka je, čo myslí nízky príjem, možno má iba 3 tisícky. Alebo 10. 10. jestli ja by dosť nespokojná. No, takže Dobre, berme, že si vie na základe svojho príjmu získať dodatočných 80 tisíc, takže v tejto chvíli vie kúpiť za 160 tisíc napríklad dve nehnuteľnosti za 80 a 80. To si hovoril pri akom príjme? No 80 tisíc, na to potrebuje príjem okolo 1000 eur v tenkom. A to je merka na Slovensku. Hej, čiže, čiže takto. No a tým pádom vie kúpiť možno dve nehnuteľnosti po 80 tisíc. Ale to píše. 80 tisíc mal. Z výjdu maximálne dve Ona to už vedela odpoveď. Počíva, ja aj už unavení dnes, keď podcast. Takže, takže mali by sme to pozitívne doraziť a môžeme ísť na tretí. Takže tie otázky aj odpovede sa trochu opakujú. V podstate myšlienka je, že odporúčame používať maximum stále cudzých zdrojov, múdro. Vždy ich používame na aktíva, čiže na kúpu aktív, na nehnuteľnosti. Nehovoríme o spotrebe, hovoríme o investovaní odporúčame maximalizovať výnosové percento na vlastné zdroje, to maximalizujeme tak, že používame maximum cudzých zdrojov. Investujte, buďte múdri, nevzdávajte sa, pracujte, výsledok bude u vás. Čo ty na to hovoríš, Milan? Výborné, ideme ďalej. To Milan to nevzdáva, ja som myslel, že tento podpíš. Ešte tu mám 6000 papierikov. Skončíme, ale Milan ešte dá. To dobrý, že veľmi konkrétny jo Jozef Jožineček. tu je Jozef. Ahoj, mám 30, Roku, a 000. voľných 60 tisíc. Je reálne ísť vašou matematikou a pozerať sa na po troch bytoch? Že rast po troch bytoch? Hej. Že kúpujem 369? No, nie, po troch bytoch. Ja <laughs> Chápem, že ty si ten bol rok kúpil už 6, tak ó, sa ti tu zdá, že po troch treba ísť. Za 5, no. No nie, vrát, kúpil si 6 a ja jeden nejaký si predal. Koľko sa ty, Milan, si všetko pamätá. Ja som to už rovno odpočítal, dobre. Dobre, čiže predpokladám, že 60 tisíc, že 3 byty náražia na to, že na to možnosť povedzme jedno z bankov po 100 tisíc, tak v princípe jediná otázka je, že aby mal dostatočný príjem na to, aby vedel platiť 3 hypotéky, po 80 tisíc hypotéka 20 tisíc vlastného. Je? Čiže na tých 240 tisíc eur, ktoré si chce požičať na tie 3 byty, potrebuje aký príjem? Zhruba 2400 eur čistú mzdu. No ale to jeden nedá. No môžu môže byť dva ja. OK potom je to už lepšie a ľahko dosiahnutelné. jasné, že vždy je lepšie byť vo dvojici, budovať dobrý vzťah a s dobrými vzťahmi sa lepšie buduje aj dobrý majetok, nie? Takže aké plinie z toho poučenie? Váž si svojho životného partnera, lebo vďaka svojmu životnému partnerovi dokážeš rýchlejšie rásť. Budú dobré vzťahy, budú dobré investície a potom aj ten podcast môže byť nápomocný a my vám prajeme, aby sa vám to podarilo.